Ahojte priatelia, ja som Maroš z Ústia a dnes by som vám chcel v krátkosti povedať o našej práci s karbónom. Karbón využívame pri výrobe takmer všetkých našich doplnkov. Nie je to nutnosť, ale určite je to zaujímavý dizajnový prvok, ako vidíte napríklad tu, kde sme vyrobili karbónové madlá, karbónové logo, karbónové kovania, alebo môžeme sa takisto pozrieť na tento kufor, kde má len veľkú karbónovú dizajnovú platňu s grafikou inšpirovanou prešívaním interiérov vozidel Lamborghini alebo karbónový nametag, v tomto prípade bez mena, ale s bičkom. No, ale takisto pri drobných doplnkoch, ako vidíte napríklad tu, čo je box, hlavne teda pre zberateľov, aby ste mali poriadok v kľúčikoch vašich zberateľských kúskov. Takisto v našej kolekcii môžete vidieť púzdra na kľúč, opäť s karbónom. Nepoužívame len klasický twill karbón, môžete si zvoliť, aký karbón chcete vy. Každý karbón má určité špecifika, tu vidíte napríklad forged karbón. Ale dnes by som vám chcel v prvom rade predstaviť našu novú exkluzívnu divíziu Esteem Art. Karbón pretvárame do skutočných umeleckých diel, ako sú napríklad sochy, busty. Vidíte, tu je forged karbón. Ten forged karbón je zaujímavý tým, keď sa dobre uložia jednotlivé dieliky, jednotlivé časti, tak veľmi zaujímavo pracuje so svetlom. Na karbón takisto používame ručné maľby. V rámci kolekcie Esteem Art sme uviedli radu doplnkov do domácnosti pre fajnšmekrov, pretože deň nemôže začínať inak ako správnym krokom napred. Krokom v topánke, do ktorej sa obujete exkluzívnym obúvakom. Opäť vidíte tú prácu s karbónom. Tuto vidíte napríklad forged karbón v spojení s zlatými plátkami, alebo veľmi zaujímavú a našimi klientami preferovanú voľbu kombinácie karbónu a kože. V tomto prípade sa jedná o pravú krokodíliu kožu. V rámci konfigurácie vašich produktov neskutočné množstvo rôznych možností, farebných možností kože. V prípade exotických koží sú to krokodílie kože, hadie kože a mnohé iné kože a kožičky. Ako ste si možno všimli, pred vami niečo skrývame. A to patrí takisto do našej kolekcie a jedná sa o, čo by ste povedali, niečo nám to nasvedčuje. Je to ďalšie umelecké dielo. Karbónový skelet dámskeho trupu. Je naozaj veľmi impozantný, zachytili sme všetky krivky krásy ženského tela. V tomto prípade sa jedná o odliatok reálneho ženského tela. Takéto produkty vyrábame na mieru, pokiaľ by ste chceli odliať svoje telo, je to možné. Vieme vaše telo buď komplet naskenovať, alebo spraviť odliatok, s ktorým následne pracujeme. V rámci kolekcie Esteem Art nájdete mnoho zaujímavých obrazov, ktoré robíme na mieru podľa vašich požiadaviek, ale takisto podľa cítení našich umelcov. Ak vás naša práca zaujíma, tak budem rád, ak nás budete sledovať. Budeme prinášať v budúcnosti mnoho naozaj zaujímavých a impozantných diel určených pre milovníkov moderného umenia. Toto je naša divízia Esteem Art. Priatelia, máme nový deň. V prvej časti videa sme si ukázali našu divíziu Esteem Art. Dúfam, že sa vám páčila. Dnes sa pozrieme na BMW M3 Touring, ale ešte predtým, než sa pustíme do tohto autíčka, tak vám ukážeme drobné zmeny u nás v priestoroch, v ktorých sa nachádzame. Sú to priestory Hellcars Garage. My tu máme svoj showroom ohľadne doplnkov, kobercov a tak ďalej. Našu prácu poznáte, ale v tejto garáži viete takisto nájsť kompletné čistenie vašich aut, kompletný detailing, keramiku, leštenie, mnoho ďalšieho. Môžeme si pozrieť k tomuto kocúrikovi. Čistenie exteriéru, interiéru, tepovanie, čistenie kože. Nevedia vám tu nejakú slavičku prichystať. Máme tu fresh. To preto chceš. Keramika, je tu široká škála služieb. Není to len pre luxusné autá, môže tu prísť ktokoľvek, kto chce, aby o jeho autíčko bolo postarané na vysokej úrovni. Ste tu vítaní kedykoľvek na adrese Pripojna 5 v Podunajských Biskupiciach. Môžete samozrejme garáž sledovať aj na Instagrame, nájdete ju pod rovnakým názvom Hellcars Garage. Instagram dávame tu, ale tiež do popisu. V tomto momente sa môžeme pustiť do hlavného bodu nášho druhého programu, lebo hlavný bod vlastne bol karbón, čo
čo sme vám predstavili, ale teraz tu máme tohto šmolka. Autičko môžeme dať do garáže, povieme si niečo k tomu interiéru. Je to celkom zaujímavá konfigurácia, táto tu krásna šmolková modrá, neviem jak sa volá. Za mňa veľmi pekné, ja mám rád pestré farby, môžeme si ho naštartovať. Let's go! OK, za mňa celkom pekný interiér. Tomu ver. Tu aj karboniky. Tam je pekné, keď auto majú svetlé interiéry, že nie je to také fádne, čierne, OK, black on black style je cool, ale vyzerá to fajn, tak to si myslím. Je to dosť pestré. Wow. Dobre, autičko trošku povysávame, môžeme ísť na vec. Máme tu fakt cool kombinácie tých nití. Tá farba, aj to ambient osvetlenie pekne pasuje k tej exteriérovej farbe. Fakt, že fresh. Myslím si, že ten komplet to bude zajebisté. Veľmi zásadne to zmení ten interiér. Celé to auto je veľmi pekné, má taký športový charakter. Aj ten interiér je pekný, ale chce to tomu nejaký šmrncik dodať. Tak, za mňa, ja už som možno pokazený, samozrejme každému sa páči niečo iné. Za mňa je to naozaj veľká a zásadná zmena toho interiéru bez toho, aby bolo potrebné robiť nejaké zásahy. Veľa ľudí môže povedať, že tie gumené koberce, ktoré tu sú sériové, sú dosť funkčné. To vám ešte ukážeme k tomu. V prípade BMWčiek, tak gumené koberce sú fakt akože perfektné. Vieme ich používať aj spolu s našou 3D sadou. Dáme si teraz švenk na pár záberov pred. Let's get started. Presne ako si vravel, Dušan, tie gumené koberce od BMW sú fakt praktické, sú dobre spravené, to treba uznať, vidno to aj tu, že máme tu aj to bočné vedenie, keď sa vám niečo vyleje v kufri, je to premyslené, tak ako to má byť. Áno, ako som vravel o tých gumách, tak takisto aj tie pôvodné sériové koberce vieme používať v kombinácii s našou 3D sadou, to vám ukážem ešte samostatne, keď to hodíme do auta. Tým vás v dnešnom videu nebudeme zaťažovať, ako to tam zakladáme, toho ste už mali dosť, takže ja to tam šupnem a ukážeme si, ako to vyzerá na záver. Bude to zaujímavé a potom si ukážeme tie detaily. Také funkčné, technické veci, praktické veci pre užívateľov. Vidíte, že nájdete u nás zaujímavé autá, hobby auta, aj bežné, aj možno trošku zaujímavejšie, aj športové, aj nešportové. Ak si chcete dať vyčistiť aj bicykel, Tak čistíme bicykle. tak Vlastne chlapci z garáže. je tu na to priestor. Áno. Všetko tu je. Pre vás. Sme tu pre vás a s vami. Tak. Eliška nám auto povysávala a ideme na vec. Idem na to, start from the button. No hovor dačo nám. Ja sa musím, keď tam dávam koberec, sa musím sústrediť primárne na to, aby som ho tam zakladal, aby som ho nezaložil krivo, alebo proste niečo. To je v poriadku, Maroš. Ale vyzerá to dosť dobre. Ten kufor vždycky... Kufor, konkrétne k ňu, podľa mňa, veľa ľudí si nedáva robiť tú podložku do kufra a dá si spraviť, že celú sadu, ako som vravel, 100 ľudí 100 chutí, ale kufor je za mňa proste strašne krásna časť, pretože ukážem vám prečo. Je to veľká plocha, ktorá vie veľmi pekne vyniknúť. Máte zatvorené autičko, krásne, super, tešíte sa, rozprávate si s kamošmi, máte super mood a všetko je super a vy si idete hodiť tašku, samozrejme našu tašku do kufra. Všetci vaši kamaráti si myslia, že normálna vec, nič sa nedeje. Vy otvoríte kufor, máte peknú tašku, už z toho ste samozrejme škeli a zrazu bdzik! Fú, flex. Takže aj s kobercom do kufra sa to zaflexiť. A sedí perfektne z každej strany. Vidíte tu možno malé vlnky, ale tak je to... Teraz sme to tam dali, ono si to trošku sadne časom. Presne tak. Realita BMWčiek je taká, že vzadu nikdy nie je veľa miesta. Možno niekedy hej, ale vo väčšine prípadov asi nie. Keď porovnáte napríklad taký Superb kombi a BMW 5 kombi, tak BMW 5 kombi sa týka miesta, môže schovať. Kto vie, možno je to spôsobené tým, že je tam viac nejakých odhlučňovacích prvkov, ktoré uberajú miesto. Tak nedá sa v tomto prípade odoprieť tá kvalita tých materiálov BMW, pretože naozaj je to pecka, spracovanie je krásne. Či už je to tá koža, alebo karbon, všetko je fakt tip top. A predsa len je to športové auto, takže toho miesta tu nie je až tak veľa. Ale taký Maroš by sa tam zmestil. Maroš sa zmestí všade, ja sa proste zmestím. No, zistili sme, že je to Daytona Beach Blue
Takže to nie je šmolková modrá? Veru nie, ale je to najbližšie až si ku šmolkovcom. To je taká pekná farba, nie je úplne, že taká tyrkysová, ale naplňa ma radosťou. Si z nej šťastný, hej? Som z nej nadšený. Myslím si, že sa vie pekne zladiť s tým červeným interiérom. Vidíš, že sa ti nepáčilo. Nie, že nepáčilo, práve že Mal si výhradu. pre mňa Si to súdil. je to taká vínová červená. Ja osobne si myslím, že to vychádza z toho prvého, z tej prvej čaročky zo značíku M. Čo ale? Táto Daytona Beach Blue. Jaj, to by mohlo byť ináč. A všetky myslíš, že budú byť? To asi nie. Proste, ale keď sa pozrieš na tú farbu, tak ti to pripomína more, slnko, pláž. Inak takto na tom zábere vyzerá tá farba, ako keby to bola tá farba, čo sa dáva na M2, ale v skutočnosti je o dosť viac tyrkysová. Takže finišujeme. Sme v závere. Posledný koberček, perfektné. Všetko pekne sedí, ako obvykle, a ten interiér, no ukážeme si. Ja vám chcem trošku aj so svetlom viacej k tomu povedať. Myslím si, že ten interiér to zmení naozaj zásadne. Je to veľká zmena, veľká pozitívna zmena a hlavne pri takýchto autičkách, ktoré sú pekné aj znútra, ktoré sú zaujímavé. Samozrejme, aj keď je interiér čierny, tak to vie ten interiér oživiť. No a keď si auto kúpite, tak väčšinu času trávite v ňom, čiže mali by ste si spraviť pekný ten interiér. A robíme ich podľa vašich požiadaviek. Ale mohol by byť vlastne aj úplne odlišný. Myslím ako, že tá... Môže byť kľudne aj úplne odlišný od vašich požiadaviek. Nie, to nie. Skôr myslím, že môže byť odlišná farba kobercov ako sedačiek. Áno, samozrejme. Väčšinou teda je tá konfigurácia, respektíve ten dizajn, aj tá farebná kombinácia na základe konfigurácie interiéru. Robíme tie koberce podľa vašich požiadaviek. To znamená, že keď má niekto rád konkrétne farby, alebo chce tam nejaké osobné veci, výšivky, logá a tak ďalej, vieme sa s tým vyhrať naozaj, že do posledného detailu tie koberce šijeme ručne, čiže vieme mať fokus naozaj na najmenší detail. A ako sme už možno spomínali, záruka 5 rokov na akékoľvek poškodenie. Môžete si kúpiť koberce hoci kde, ale pochybujem, že vám dajú záruku. Maroš, veľa ľudí sa pýtalo na Instagrame, že koľko by vyšla takáto sada kobercov. Takáto sada kobercov, vrátanie podložky do kufra, stojí presne 1800 eur. Čiže v tomto prípade, hej, pri tejto M3. Áno, sada kobercov 3D, to znamená komplexné uzatvorenie podlahovej časti vozidla s dvojitým dnom. Vlastne sú to väčšina tých sad, čo ste doteraz videli na tých videách, je sada 3D, tak táto sada vychádza 1450 eur bez DPH. Akákoľvek konfigurácia môže byť, či už je to kombinácia farie, prešívania, naozaj čokoľvek, je to v rámci ceny. Cena sa navyšuje, pokiaľ používame napríklad Alcantaru, pokiaľ robíme karbonové vložky, tak vtedy cena rastie. Podložka do kufra, tá stojí 350 eur. Opäť akýkoľvek dizajn, akákoľvek konfigurácia. Vieme zatvoriť aj komplet celý kufor, to znamená, že sedadla zozadu, boky, ako ste to videli napríklad pri Gečku, ale ja myslím, že pokiaľ tam nevozíte nejaký bordel alebo čo, tak to není v tom kufri až tak potrebné. OK, keď tam dávam možno kočík a niečo podobné, že sa obijú aj tie boky, ošuchajú, tak vtedy áno, alebo keď tam nosíte vrecia zemiakov. Ako napríklad? Mohli vidieť presne tak? V legendárnom videu nášho legendárneho a milovaného pána Bududu. Dosť viral, hlavne s týmto autom konkrétne. Jeszcze do tego jak na auto siądzie od przyspieszenia, poza tym strach kurwa hamować, nie? Wyjebie ten worek. A to auto skrátka svoju pozornosť. Vie si ju získať. Hlavne so správnym šoférom. Ladies Ako som vám vravel na začiatku, chcem vám ukázať, ako gumené koberčeky alebo sériové velúrové koberce v kombinácii s tými našimi. V prípade BMW je to obzvlášť praktická záležitosť. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá teraz. Toto je jedna alternatíva. Ale vyskúšame tento najprv. Čiže toto sú tie... Velúrové. Naozaj, že to krásne tam pasuje. Drží to, je to vlastne na ten suchý zipsík.
cool a vlastne je to doplnené o tú 3D sadu. Áno. To znamená, že keď chcete byť bossy a vadí vám zimná koža, tak si tam môžete šupnúť toto. Alebo vám spravíme merino koberce z ovčej merino vlny, aká sa používa napríklad pri automobilke Rolls-Royce. Dlhý vlas, krátky vlas a podobne. Ale to není všetko. Príde zima a vy si poviete, že nechcem brať tieto koberčeky, aj keď majú za ruka 5 rokov. Treba podtrhnúť vždy. Ale chcem mať gumenné, lebo idem off-road napríklad, hej, zem trojkou. Tak tam šupnem gumenné. Krásne pasujú. Jak odtiaľ. Pecka. Takže toľko k tým kobercom, naozaj vidíte, že je to praktická záležitosť a robíme ich tak, aby boli použiteľné. No, poďme si pozrieť, ešte ja dám naspäť toto. Je ten vrchný koberec kedykoľvek vyťahnuť, vyčistiť, ľahko sa vyberá. Ale čo som vám neukázal predtým, alebo možno vám to ukázal Dušan. Vidíte, že sme tu spravili takéto dizajnové prešívanie, je to malý detail, veľmi decentný, ale myslím si, že veľmi pekný, najmä z tohto môjho pohľadu, môžeme si potom dať prestrih. Myslím si, že vyzerá to úžasne. Tu na tej spolujazdcovej strane to vidno krásne, na vodičovej tiež, ale tam vodič sa sústredí na iné veci. Spolujazde si môže obzerať krajinku alebo interiér. To je to, o čom stále hovorím, že trávite ten čas v interiéroch tých aut. Za mňa dáva zmysel urobiť si to auto pekným. A hlavne to vnútro. Srdce mi píšti, keď to vidím. V pozitívnom slova zmysle. Takže dáme si záber z pohľadu spolujazdca. Trikolora M. Je to veľmi pekný, decentný a zároveň výrazný detail. Ten pohľad je taký, že to nevidíte. Ale proste je to tu pekné. Je to tu fakt pekné. Máme hotovo, priatelia. Vysahávač máme zapnutý, auto máme založené. Myslím si, že veľmi pekne to celé ukázalo. Pasuje to do toho interiéru úplne dokonale. Budem vám vďačný, ak sa vám videá páčia, šupnite nám tam like, dajte nám odber. Veľmi veľa to pre nás znamená. Znamená to, že robíme niečo. Je to aj pre nás niečo nové, snažíme sa tú kvalitu zlepšovať. Ak sú veci, ktoré by ste chceli vidieť na našich videách, určite nám ich napíšte do komentáru, aby sme sa vedeli od toho odraziť. Veľmi radi vám prinesieme to, čo si budete želať. Nevždy to možno je v našich silách, ale ak ste videli v našich videách kľudne tu v garáži alebo niekde inde v našich videách nejaké auto, čo vás zaujalo, možno len tak kde si bočkom sa myhlo, tak nám dajte vedieť, spracujeme o ňom samostatné video a ukážeme vám, ako to vyzerá. Nezabudnite nás sledovať aj na sociálnych sieťach, dávame tam množstvo kontentu, zase trošku odlišného. Instagram máte hore v rohu, si ich nájdete buď na našom kanáli. Priatelia, chcem vám dnes ukázať ešte jednu zaujímavú vec. Mali sme od vás veľa požiadavok na kozmetické tašky. Keď si objednáte od nás tašku, tak vieme vám spraviť komplet aj s kozmetickou taškou. Vidíte toto, napríklad je taška Monte. Šikovná víkendovka. A k tomu sme spravili aj kozmetickú taštičku, ktorá sa do tašky vkladá takto. To znamená, že kopíruje tvar tej tašky. Dajme si nejakú inú tašku. V tejto nemám vyrobenú kozmetickú tašku, ale chcem vám vysvetliť ten koncept toho. Šup. Sympatická kozmetická taška alebo kabelka. A hlavne identická. Áno, ten dizajn je identický. Krásne. Veľmi príjemné. Za mňa takéto otváranie kozmetických tašiek je fakt, že najpraktickejšie. A keď ju tam pekne vložím, tak to zasuniem na bok. Rozmer vieme samozrejme prispôsobiť. Čiže v prípade tejto tašky by ten tvar tej kozmetickej tašky bol takýto. Opäť by sa tam vložila, zasunula na bok. Inak toto je celkom raketa. Opäť náš milovaný karboník, karbonové uška zipsov, karbonové kovania, S-Team Pro to the game, karbonová paketa s logom a karbonové madlá s magnetickým kotvením. Cool. Ručky pekne držali. Pekný detail. Tento model začína na sume 400 €, ale v tomto prípade alkantárka s kožou a je tu veľa karbonových častiek, takže tu sa pohybujeme približne na sume okolo 1000 €. A zase za to stojí za to. Proste je to štýlovka, víkendová taška, idete na zraz kamošmi s priateľkou na víkend, vieme to zladiť. Vyskladám si sadu, zbalím sa do nej a idem v štýle na víkend.
Dnes ešte nekončíme, priatelia, rozhodli sme sa po vašej spätnej väzbe dávať do videí viacero autičiek, takže máme tu dnes ešte Range Rover takto. No ako obvykle kompletná sada 3D, uzavretie podlahovej časti plus podložka do kufra. Môžeme ísť na vec. Koberce sú založené, autičko je pripravené, poďme sa pozrieť na výsledok. Dizajn v tomto prípade sme zvolili decentný, ako je aj celý interiér. V spodnej časti doplnený hexagonovým prešívaním s iniciálmi klienta, farebná kombinácia zladená k interiéru. Opäť si myslím, sa nám potvrdilo, že tá zmena toho interiéru, aj keď je drobná a týka sa len pohľady, je naozaj zásadná. Sme na konci dnešného videa, tým, ktorí ste sa dostali až sem, veľmi pekne ďakujem. Predstavili sme si našu divíziu Esteem Art, našu umeleckú prácu s karbonom. Verím, že sa vám páčila. Chystáme pre vás mnoho nových, zaujímavých produktov, nielen z karbonu. Mohli ste si všimnúť ešte jednu zmenu. Videa nevydávame von, ako sme pôvodne vydávali každý týždeň. Rozhodli sme sa pre uverejňovanie každý druhý týždeň, aby sme mali viac priestoru na tvorbu. Chceme vám prinášať viacej zaujímavejšieho a hodnotnejšieho obsahu. Začína nám sezóna superšportov, takže môžete sa tešiť na mnoho diania aj z iných miest než z našej garáže. Ďalšou zaujímavosťou, na ktorú sa môžete tešiť, je, že tento rok opäť zavítame na udalosť Cars & Coffee v Maďarsku. Budeme tam mať stánok s našou novou divíziou Esteem Art. Vezmeme tam nejaké zaujímavé autičko. Myslím si, že naozaj sa je na čo tešiť. Budem veľmi rád, ak nám venujete spätnú väzbu do komentárov. Snažíme sa v tej našej tvorbe zlepšovať. Niekedy nám to ide viacej, niekedy nám to ide menej. Takže určite nám dajte spätnú väzbu. Ak vás zaujíma niečo konkrétne, kľudne napíšte. Ja vám na všetko veľmi rád odpoviem. Nezabudnite nás sledovať opäť o 2 týždne v nedeľu 13:33. Ahoj.